Materská škola Elba vítala posledný aprílový deň slovenským tradičným zvykom. Akým? Chlebom a soľou. Tak to pani riaditeľka škôlky, pani Stelka Kačelová to zaviedla. To je tiež také milé. Rodičia sa prišli pozrieť aj na ďalší slovenský tradičný zvyk. My si na dnes pripravili, tak ako každoročne, ľudové pásmo, kde sme vlastne priblížili tradície, čo sa týka stavania mája. Takto každoročne vítame nový mesiac máj, kde oslavujeme vlastne takýto prejav lásky, radosti voči deťom, voči blízkym a samozrejme aj vítame jar. Učiteľky s deťmi nacvičili kultúrny program. Tak naše pásmo sme začali cigánskym tancom, kde sa nám predstavili detičky z 3. pohybovo-umeleckej triedy. Bolo to čisto zamerané na tanečnú zložku. Neskôr vystriedalo to ľudovo-folklórne pásmo, kde sa predstavili deti s piesňami, tancom aj s hovoreným slovom v dialekte. Deťom sme dali aj pár otázok. Prvou bola, čo je to ten ich máj? Stromvejky. No. A čo ste viazali na ten strom? Šnúrky duhové. A páči sa ti váš máj? Áno. A tancoval si aj? Áno. Ako dlho ste sa pripravovali na program? 1 týždeň. A bolo to ťažké si to nacvičiť takéto pásmo? A ty si priviazala na strom nejakú stužku? Akej farby bola? Červená a rúžová. Myšlienku tejto akcie priniesol zriaďovateľ školy. Ja som v podstate to doniesol, dá sa povedať, trošku do Prešova. Ešte keď som bol na školstve, som tam staval maj a potom keď som bol prednosta okresného úradu, tak som tam postavil maj. No a postupne 25 rokov, jak máme svoje školy, tak tá tradícia sa veľmi dobre ujala. Nie je to nejaký môj veľký výmysel, nejaký tak originálny, však na Slovensku to stále bolo. Bolo to na Orave, na Liptove, na Zemplíne, všade bolo. Mne sa to páčilo a tu to bolo také trošku slabšie, tak sme to zaviedli a sa to veľmi dobre ujalo, pretože je to také milé. A dneska, keď je krásny deň pred 1. májom, tepľúčko, 25 stupňov je pomaly, tak každá naša škola, či spojená, či odborná, či tu materská škola, teraz som bol na Mojzesovi, na materskej škole, skutočne pripravili krásne programy, aj s živou hudbou, nacvičili pekné programy, čiže to sú také tradičné veci, také aj rituály, ktoré nie sú veľmi finančne náročné, ale veľmi vďačné. Sú veľmi vďačné. Ľudia to majú radi, hej. Nemajú radi nejaké 2-hodinové programy, ale taký krátky polhodinový program, ozdobíme máj a sa tešíme. Hej. Takže toto je tak veľmi sympatické a myslím, že sa to dobre ujalo. Na školách Elba sa plánuje aj o rok postaviť máje.